Prečo by som si mala prísť a vypočuť? Čo sa tam dozviem? Táto prednáška je určená pre učiteľov, ktorí sú zvedaví na to, ako metódy Montessori prirodzene podporujú rozvoj kľúčových kompetencií v oblasti matematiky, vedy, technológií a inžinierstva. Dozviete sa niečo o tom, čo majú spoločné kľúčové kompetencie Európskej únie s Montessori prístupom. Prednáška bude vedená v slovenčine a tlmočená do angličtiny, takže môže sa prísť na ňu pozrieť aj anglicky hovoriaci človek. Tieto kompetencie učia deti, ako riešiť problémy, ako pristupovať k poznaniu tohto sveta vedecky, systematicky, ako si tvoriť vedomostnú štruktúru, ktorá bude pre nich použiteľná na celý život. Náš Erasmus projekt, do ktorého sme sa ako Monte Plus zapojili, sa zameriava na to, akým spôsobom Montessori vzdelávanie môže obohatiť klasický prístup ku vzdelávaniu pre deti 21. storočia. Takýto koncept už existuje, aj 10 ročiami overený. Volá sa Montessori koncept pre vek 6 až 12 rokov. A niečo viac o tom, ako tento koncept je vystavaný a ako môže pomôcť deťom budovať si vedomostnú štruktúru a byť vybavený do sveta dôležitými kľúčovými vedomosťami a zároveň schopnosťou učiť sa, schopnosťou myslieť, poznávať svet, o tom vám poviem niečo viac na prednáške. Chcem vám toho dať strašne veľa za 1 hodinu.